Naše země koule se otepluje, pak přijdou věci a řeknou naopak, bude se ochlazovat, čeká nás doba ledová. Ostatně ono je to jedno, protože v prosinci přijde konec světa, však to znáte. Ale přeci jenom pojďme se teď chvíli zastavit u té klimatické změny. Proč vlastně to rozpoutalo takovou širokou diskusi? No a možná teď rozpoutá diskusi u vás, když řeknu, že pan docent doktor Tomáš Hlásný z České zemědělské univerzity přijel kvůli tomuto rozhovoru ze Zvolena. A to mám radost, pane docente. Dobrý den. Dobrý den, právě pozdravujem všetkých diváků. Tak to se musíte, to musíte zamávat tamhle do webové kamery, ale v pohodě, protože máme i diváky, což začíná být konec televize, protože už nejenom slovo šíříme, ale i obraz, takže vlastně zdravíte docela dobře. Pane redaktoru, má změtl tím kontroverzným úvodom, hlavně doby ledové a oteplování. No tak to vědci, to vy vymýšlíte, ne my tady v rádiu, to vymýšlíte vy vědci, jenom se nemůžete shodnout. Prosím vás, tak otepluje se nebo se ochlazuje? No, jako v každém případě všetky pozorovanie nám naznačujú globálne oteplovanie. Zhruba od toho roku 1905 sa to do súčasnosti oteplilo asi o 3/4 stupňa a tie vyhliadky nie sú rúžové. Ako, samozrejme máme, poznám aj alternatívne teórie, ktoré sa týkajú možného ochladzovania súvisiaceho s oslabením činnosti golfského prúdu a ďalších procesov. Bohužiaľ, tieto poznatky zatiaľ nie sú dostatočne preskúmané a známe na to, aby sme na základe nich mohli vyvozovať nejaké stanoviská, napríklad, ktoré sa týkajú politiky, ekonomiky, managementu prírodných zdrojov a podobne. Vy říkáte 3/4 stupne Celzia, stojí to za to vôbec baviť sa o tom? No to je veľmi dobrá otázka. Z hľadiska geologickej histórie Zeme je to zanedbateľné. Ale pán redaktor, skúste si predstaviť, keď vám stúpne teplota o 3/4 stupňa, ako sa budete cítiť? Tu ide... Není to nejaká záľudná otázka na mne tohle? Nie. tu ide o to, že v podstate živé organizmy, ekosystémy fungujú v relatívne úzkom rozmedzi povedzme nejakých klimatických prvkov alebo prírodných podmienok a už aj malé zmeny dokážu vyvolať v týchto ekosystémoch zmeny. Ako veľmi dobrým príkladom je naozaj tá teplota ľudského tela, ktoré keď stúpne o 3/4 stupňa alebo 1 stupeň, tak sa cítime veľmi zle. No a podobne reagujú povedzme stromy, živočíchy, škodcovia na poľnohospodárskych plodinách alebo v lese a podobne. Čiže už v súčasnosti pozorujeme, že to oteplenie okolo 3/4 stupňa nám trošku s tou prírodou zamiešalo a v lesníctve, poľnohospodárstve nám to spôsobuje občas nemalé problémy. A co se deje tedy? Protože člověk a vůbec živočich je přizpůsobivý, tak zvykneme si na teplo, když pojedeme do teplých krajín, tak zase vždyť je to jenom 3/4 stupně. Tak jak se to změnilo? Co se stalo za tu dobu? Máme niekoľko nových škodcov, ktorí robia veľké problémy poľnohospodárom, ktorí sa tu doteraz nenachádzali. Naši domáci škodcovia, napríklad likožrút smrekový, sa správa tak, ako sa v minulosti nikdy nesprával. No a lesníkom to samozrejme robí problémy. Komplikuje to život. V južnejších oblastiach majú niekoľkonásobne zvýšenú frekvenciu často z lesných požiarov, čo tiež súvisí s oteplením atmosféry. Čiže 3/4 stupňa, 1 stupeň alebo 2 stupne sú veľmi relatívna záležitosť. Záleží, ako sa na to pozeráme. Kdybychom se dívali hodně do budoucna, tak za jak dlouho by to mohl být opravdu problém? Že tedy už to bude neúnosné, že se začnou dít, řekněme, nezvratné změny, které by mohly vést třeba i ke konci světa? Já vím, že končí v prosinci, ale dobře. Velmi pekný termín. My momentálne žijeme v krajine, v priestore, ktorý je obhospodarovaný. My nežijeme v prírodnej krajine. Čiže to, k čomu dôjde, závisí v značnej miere od činnosti človeka. Od toho, ako človek bude prírodné zdroje, prostredie, v ktorom sa nachádza, manažovať. Momentálne napríklad naše lesy nie sú len výsledkom pôsobenia prírodných procesov. Oni skrátka tam, kde sme čo nasadili, tak tam to rastie a tam, kde to udržiavame takým hospodárením, no tak tam to aj zostáva. Čiže je možno na výskumníkoch šťastí, ako dokážu svoje poznatky komunikovať politikom a
ľuďom, ktorí sa venujú manažmentu prírodným zdrojom, lesníkom, vodárom, poľnohospodárom. No a nakoľko sú títo ľudia schopní preniesť tieto poznatky do praxe a povedzme, akým spôsobom lesy, vodné ekosystémy prispôsobiť na možné zmeny. Samozrejme, že je řada pracovišť, vyhlášených pracovišť ve svete u nás. Prispívajú naši vedci alespoň troškou do mlína? No, tak by som povedal, naši vedci robia, čo sa dá. Ako, naši politici taky. Často sa nezhodneme, áno. Veríme tomu, že jedného dňa nájdeme nejakú spoločnú reč. V každom prípade v Čechách aj na Slovensku je niekoľko pracovísk, ktoré ktoré sa plnohodnotným spôsobom podielajú na riešení veľkých medzinárodných Európskou komisiou financovaných projektov a rozhodne tam nezastávajú také podradné pozície, ale plnohodnotne prispievajú k riešeniu týchto projektov. V Čechách je možné menovať mimoriadne zaujímavú iniciatívu Akadémie vied Českej republiky CzechGlob, niekoľko projektov na Českej zemiedelskej univerzite podporených ministerstvom zemiedelstva, ktoré sa týkajú zmeny klímy. Na Slovensku taktiež v minulosti a súčasnosti prebiehalo viacej aktivít, ktoré sa uberali týmto smerom. My mluvíme o emisích, o uhlíku. Ta situace je známa už hodně dlouho. Zlepšila se, zhoršila nebo je stejná? No, ako v žiadnom prípade sa problematika emisí skleníkových plynov globálne nezlepšuje. Ako v našich podmienkach, v podmienkach strednej Európy došlo po roku 1989 samozrejme k útlmu ťažkého priemyslu a emisie skleníkových plynov sa znížili. Ten globálny trend ako celosvetový je však narastajúci. No a z toho vyplývajú aj obavy tej vedeckej komunity, obavy vedcov o to, že skleníkový efekt zeme sa bude zosilňovať a oteplovanie, ktorého sme v posledných 10 ročiach svedkami, bude naďalej pokračovať. No, ako na tá zemne koule jednou si řekne, mám toho dosť, oklepe se a bude klid, ako nebudeme řešiť tyhle problémy. Ja dúfam, že to bude za hodne, hodne dlouho. No, ja by som bol rád, keby to neboli tieto Vianoce. Vy ten majský kalendář máte taky v hlavie tedy? No, počuli sme o tom. To má byť potopa, aj my výskumníci sme už o tom volá, čo počuli. Ano, bude potopa, ja to videl v kine. Ano. Tak koupiť lodičku to chce. Našim hostem, pan docent doktor Tomáš Hlásný, když som začal tím, že som řekl, že kvůli tomuto rozhovoru přijel z Volena, tak musím říct, že z České zemědělské univerzity z Prahy Suchdola, čili mám pocit, že vaše kroky nepovedou zase zpátky, ale na toto pracoviště. Ano, to určitě. Tak vše dobré, mějte se hezky a děkuju. Pozdravím všetkých.